Ahojte zlatička, musím vám predstaviť malého Zeusa, ktorý momentálne býva so mnou a je to najsladšie zvieratko momentálne, aj keď je to malý diablik, ja? Ába, my si to užívame spolu, OK. Ahojte zlatička, som rada, že vás tu mám. A moja dnešná téma ma znovu inšpirovala, pretože som videla všetko všade, neviem, asi je to algoritmus, ktorý momentálne prežívam, ale jedná sa o vzťahy a vlastne o coaching vzťahov, čiže o tých trénerov, ktorí vás učia, ako sa správať vo vzťahu, ako získať toho správneho muža, aké sú červené vlajky, ktoré si treba všímať, aké triky použiť na to, aby sme niekoho získal. OK, znie to zaujímavo pre vás? Pre mňa nie. Je to užitočné? Neviem, či až tak veľmi, pretože podľa mňa je to len veľký hype, veľký humbug, takže poďme sa na to spolu pozrieť a povedzte mi vy váš názor. Ako som povedala, ak si pozeráš TikTok, Instagram, Facebook, kdekoľvek, nemôžeš ich prehliadnúť a sú to vzťahoví koučovia, ktorí ti za 30 sekúnd vysvetlia, ako ju prinútiš k tomu, aby si jej chýbal, alebo ako ona jeho donúti k tomu, aby sa konečne zadal a zaviazal. A tieto videá sa rýchlo šíria, pretože povedzme si pravdu, vzťahy sú téma, ktorá sa nás týka všetkých. Takže, ale prečo je tento trend taký populárny, to sa pýtam sama seba. Pretože ľudia nechápu, že všetko je v nich. Keď nájdú svoju sebelásku a keď nájdú seba hodnotu, potom nájdú aj tie správne vzťahy a toho správneho človeka, ktorým toto všetko zrkadlí a ktorý ich má rád tak, ako oni majú radi sami seba, hej? Takže neodovzdávať sa niekomu, pre niekoho a tak ďalej, nájsť seba samého a potom nájdeš všetko ostatné. Ale späť k téme, prečo sú títo koučovia takí obľúbení? Poprvé, pretože mnoho ľudí sa dnes necíti byť istých, áno, čiže sú neistí, pokiaľ ide o randenie, o nejaké dating aplikácie na zoznamovanie alebo ghosting. Toto všetko sú nové pojmy, ktoré tým ľuďom nie sú známe a sú zavádzajúce pre nich nejakým spôsobom. A po druhé, je to strach zo samoty. Obrovský strach zo samoty. Aj keď neviem prečo, pretože keď si sám, tak sa máš najlepšie, keď pochopiť, že keď je človek sám a ide aj tú cestu životnú, možno, že len nejaký kúsok alebo celý kúsisko sám, nie je na tom nič zlé. Je samozrejme krásne mať tú oporu, je samozrejme krásne mať plný a naplňujúci vzťah, ale v dnešnej dobe toho toľko už nie je. Hej? V dnešnej dobe sú väčšinou hádky, nezrovnalosti a ako hovorím ghosting a tak ďalej. Hej? Takže je to, čo títo koučovia vám sľubujú, aj reálne a splniteľné, pretože sľubujú jednoduché riešenia na všetky zložité problémy. Takže poďme sa na to pozrieť. Ja nedávam žiadne tipy, ja vám len hovorím a poukazujem na to, že nie každý vzťah je rovnaký a nie každý vzťah funguje na rovnakom princípe a na rovnakých typoch, ktoré vám títo koučovia dávajú ďalej. A keď sa bližšie pozrieme na tento obsah, tak môžeme zistiť, že je to pomocné, ale aj pochybné. Hej? Napríklad, ako rýchlejšie niekoho získať. Oh my gosh. Napríklad, aké sú červené vlajky a čo si treba všímať. Samozrejme, to je dôležité, ale dokonca existujú psychologické triky, ako niekoho k sebe pripútať na to, aby bol na tebe závislý. Ľudia, v akom svete žijeme a prečo chceme niekoho k sebe pripútať spôsobom, aby bol na nás závislý? Sme si vôbec vedomí tých následkov, ktoré prídu, že hádky, telefonáty, SMS-ky, kde si, čo robíš a čo ja viem, proste žiadna dôvera. Ne, myslím si, že nechceme žiadnych závislých ľudí, či už na nás, alebo na alkohole, iných veciach. Ne, neprosíme si. Takže pochopiť toto, že nechceme ľudí robiť závislých ani na sebe, ani na iných veciach. Možno, že pre niekoho táto téma znie docela zaujímavo, ale hovorím, keď sa pozrieme do hĺbky, tak to so sebou prináša len nepríjemnosti a rôzne problémy. Tak povedzme si pravdu. Takže realitou je, že každý vzťah je jedinečný. Úplne jedinečný. A to, čo funguje u jedného človeka, môže u druhého človeka zlyhať, ísť úplne niekam, kam nechceme, aby to išlo, ale skrátka do prdele. Pardon.
A ďalšou vecou, ktorý títo kaučovia ani možno, že neberú toľko do úvahy, je, že pracujú so zastaranými stereotypmi a pohlaviami. OK? Ja som tiež muž a žena. Nechajme všetkých byť takí, akí sú. Muži majú byť silní v každom prípade, ale nie nedostupní. Muži majú byť silní, pretože ženy nepotrebujú slabých mužov, pretože vieme byť silné aj my sami. A ženy sa majú správať nenápadne, majú byť iné. Samozrejme, každý sme iný, každý sme jedinečný, takže tieto typy, ja by som povedala, buďme autentickí a buďme sami sebou, aby sme nemuseli ísť do tých manipulatívnych trikov, nepíš späť hneď, aby si vyzerala zaujímavejšie alebo vyzeral zaujímavejšie, alebo prinúť ju, jeho pochybovať, či je pre teba dosť dobrá. Prosím vás, toto sú úplne hlúpe manipulačné techniky, ktoré teba určite vyvedú z rovnováhy a tú druhú osobu, ktorú chceš získať, tak isto. Pretože nie si istá sama sebou, ale nie si istá ani tebou. Čo tým chceš získať? Takže prosím vás, od takýchto manipulačných techník úplne, že vypustíte ich zo svojho scenária, zabudnite ich, OK? Pretože to nie je základ pre skutočný a dlhotrvajúci vzťah. Základom jedného vzťahu je autenticita v každom prípade, sebeláska a sebehodnota. A potom ti to môže ten druhý v každom prípade stále odzrkadľovať, áno? Pretože to, čo k nám, alebo to, čo nám dáva tá druhá osoba, je vlastne len zrkadlo toho, čo my k sebe sami cítime a ako si sami seba vážime. Takže zostaňme v sebeláske a v sebehodnote a potom budeme k sebe priťahovať ľudí a veci, ktoré sú odrazom nášho vnútra. A tieto príspevky, ktoré nájdeme na sociálnych sieťach, zvyšujú tlak ľuďom, pretože kvôli takémuto obsahu sa veľa ľudí cíti neistých, pretože si myslia, že robia niečo zlé, majú pocit, že musia byť dokonalí, alebo musia používať triky, aby mali vôbec šancu na lásku. Nie, to práve všetko robí ešte horšie a prepáčte, že sa tu takto rozčuľujem, ale nevedie to nikam. Je dôležité, aby ste zhodnotili tie príspevky, ktoré počúvate, aby ste si vybrali len to, čo z toho potrebujete, tie dobré a pozitívne veci a aby ste vlastne rôzne manipulačné techniky a tak ďalej prenechali nejakým ľuďom v 2D, pretože to sú tí narcisti a egocentrici, ktorí sú tam nejakým spôsobom zakliesnení a oni majú problémy nájsť si nejaké normálne vzťahy, pretože sú to sociopati. A okrem toho, že si nejakým spôsobom zhodnotíš ten obsah, ktorý pozeráš, v každom prípade si over aj zdroj. Kto je ten coach naozaj, má svoje odborné znalosti, alebo je to len jeho názor, má za sebou 5 svadieb, má za sebou 10 rozvodov a tak ďalej. Pretože nejaký názor niekoho, kto sám nevie, ako viesť dobrý a plnohodnotný vzťah, určite nepotrebuješ. Ďalšou vecou je dôveruj si sám sebe, pretože neexistuje žiadne univerzálne pravidlo pre vzťahy a existuje jedine sebeláska a sebehodnota. A nakoniec, ako som už spomenula, autenticita. Autenticita je ten jediný spôsob, ako mať dlhý, zdravý a úprimný vzťah, ktorý ťa naplňa, keď si sám sebou, keď si autentický, pretože tá osoba ťa miluje takého, aký si a akceptuje ťa takého, aký si, nebude ťa kritizovať. A keď ťa bude kritizovať, tak je to tá nesprávna osoba, pretože k tebe nepatrí. Máte iné pohľady na svet, máte inú sebehodnotu, možno, že je to narcis, možno, že, OK? Ale všetko sa začína u teba. Čo si o tom myslíte vy? Sú tieto vzťahové rady užitočné, alebo je to len marketingový trik? Napíšte mi to do komentárov a ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like a prihláste sa na odber môjho kanálu, pretože mám veľa zaujímavých tém. Vidíme sa na budúce. Sú tieto vzťahové rady nejakým spôsobom užitočné, alebo je to len marketingový trik? Ja som na tripe, ty kokos.